Hello. Parádna cesta. To sú také pekné jehličné stromčeky. No tak nie sú to stromčeky, ale také podobné. Tu na ktoré sme boli. Ale sme prešli všetko. Takže ideme. Chystáme sa na tú chatu, čo som predtým točila. Neviem, čo z toho vidíte, ale akože ok. Nejaký stĺp. Veľmi dole sneh, to bylo. Ale to nechcem nejaké pekné kopce, kde budem tatinom bol. Tam zaduješ na berg. No pred nimi. Tam hore niekde. Nie je to dobre asi vidno. To je také pekné kvetinky, fialovočké. To mi páči troška. To je cestička naspäť, a tu sme niečo pochádzali. A to sme niečo prešli. Všetko je v pohode, prežili sme to nejak, ak sa dá povedať. A vzadu, jak vidíme teraz za chvíľu von, tak tam už bolo vidno. Kopec aj radia tam. Hello. A teraz si nás prehľadám. Je to veľa. To sa tu kopce nejaké. Hej. Tam vzadu je taký kopec a to je ešte na Bier, kde sme už boli aj s mojím psíkom, ktorá sa volá Emínka. Už má veľmi rada. Aj mi za ňou smutno. Takže ideme ďalej. Hello. Tak to som. Ja som ho pozdravila po slovensky, som sa normálne zlákla. To vyťahne viacej do hora. Je to znova dáva dole. Tak to vrsta má. Nezbytočne. Troška sa predbehnem. Ešte, že tam je ten stabilizátor, že? Ein, zwei Züge nehmen und das.
Také kopce pekné. Tak to pôjdeme cikice, ako tam bolo. Aj ďalší sneh. V pohode? Hej, bola tam myš. Myš. Tu som na myš, no. To nám si vážia za celú rozplácu. Vôzne palacinka. Fakt si sa napol na myš? Hej. A nezabil som ju. No, mal si šťastie. Aj keď sa bojím myši, no akože furt lepšie. Ako môžeš šlapnúť na myš? Veď myš je dosť rýchla. Teď pokračujem. Teraz to kopce. Ja to ti... Tam vzadu je ešte Snajbernej, no už tak dobre vidno. A to nie je tiež tam hore. Ale to na ňu už dobre vidno, takže idem ďalej. Fú, už ani nevládzem. Čo? Tak to je sneh, ale tuto už je. Marko, to si aj auto mohol ísť. Jo. Tatík, dotkol som sa snehu No 1. hej. mája. Neži. Tatík, Keď to... ja posledný, čo sa Čo? nájde Príličička. v apríli, a teď ja som sa natknul už aj v máji. A ti pozri. On blad. A tam vzadu je taký kusok loží. Poďte ďalej, ja mám fotky spraviť nejaké. Tak som sa odbočil. Jo, počkej, ja nie Co má to? Taký pekný. Spadal mi na zem. A som mám vyčistené ruky. Môžem akurát utrieť o gate. Takže idem, budem sa mať topánočky a idem ďalej. To bol taký prank. Tak si pekne kopce vidno. Máme ešte dosť času. Keď sme boli na tom prvom kríži, a to sme mali ešte 5 hodín času, aj 6 hodín. A bolo to takže som si myslel, že to bude iba 3 hodiny pôjdeme. A nakoniec až 5 až 6 máme času, ale akože teraz podľa mňa